Keď sa vás snažia označiť za sektára, je to veľmi nebezpečné. V skutočnosti takáto nálepka v spoločnosti označuje cieľ, ktorý je možné a potrebné zničiť. Je to podobné tomu, ako kedysi nacisti vešali na Židov žlté hviezdy. Toto označenie vytváralo priepas medzi Židmi a zvyškom obyvateľstva. Zdôrazňovalo ich odlišnosť, označovalo ich za iných, za neľudí a robilo z nich ľahký cieľ agresie zo strany propagandou spracovaných ľudí. Žltá hviezda totiž signalizovala, že s jej nositeľmi sa môže zaobchádzať ako s neľuďmi. Používanie žltej hviezdy bolo jedným z mnohých spôsobov, ktorými nacisti dehumanizovali Židov a pripravili pôdu pre ich masové vyhladzovanie. Táto stigmatizácia nakoniec viedla k jednej z najtragickejších kapitol v dejinách ľudstva, k holokaustu. Dnes antikultisti používajú tie isté metódy, keď rôzne organizácie označujú za kulty a sekty.